Tak ja by som ju zhodnotil asi, že najlepšiu v mojom živote vlastne futbalovom. Dostal som, vlastne ten rok začal, že som dostal troška šanci v Chelsea v Ačku, čo som nepredpokladal na začiatku sezóny. Vlastne potom vo februári som sa dostal do reprezentácie Ačka, kde som debutoval. A vlastne potom už som bol, by som povedal, takým stabilným členom tej reprezentácie. Vlastne chodil som skoro na každý zápas, čiže ako som povedal, tá sezóna bola asi jedna z najlepších a potom v lete som vlastne išiel na to hosťovanie do Twente, kde sa mi darí mne a hlavne mužstvu, čo je veľké plus a ja som spokojný s týmto rokom. My chodíme, či už cez zimu alebo cez leto vlastne na tieto turnaje, tak je to také spestrenie, vlastne dáme sa dokopy, dobrá partia chalanov, čo sme kamaráti, čo sa poznáme už dlho a ideme si zahrať, takže bereme to také spestrenie. Tak určite chceli by sme z Twente pomýšľať na čo najvyššie priečky, že uvidíme, ako sa nám bude dariť, dúfam, že to bude pokračovať, ako sme hrali vlastne tú jesennú časť a potom samozrejme dostať sa na tie majstrovstvá sveta a ukázať sa tam a potom to je taký záväzok do leta a potom po lete uvidíme.